Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšieho webinára zo série Small Talks by Haber Avis. Máme dnes naozaj zaujímavú tému, ktorá vychádza z toho, v čom momentálne všetci žijeme. Je to už rok, odkedy prišla pandémia covidu a naše pracovné životy sa veľmi zmenili. A mnohí z nás, ktorí sme pracovali v kanceláriách, žijú skôr doma, v domácej kancelárii. A prípadne, ak sa dostanú do ofisu, tak ako sme sa dostali dnes, tak musia samozrejme nosiť všetky ochranné prostriedky, musia spĺňať všetky pravidlá, ktoré štát určil. A veľa firiem sa v tejto dobe zamýšľa nad tým, ako pracovať po novom. Ako umožniť svojim ľuďom, aby sa cítili v práci bezpečne, aby sa im tam pracovalo dobre, ale hlavne ako sklúbiť dokopy dva fenomény. To znamená home office, prácu z domu, a prácu v kancelárii, tak ako sme boli zvyknutí. My sme si pre vás dnes pripravili case study, prípadovú štúdiu veľkej slovenskej firmy, kľúčovej banky, o tom, ako ona zmenila svoje pracovné prostredie, svoju centrálu, svoje kancelárie, jednak preto, aby sa prispôsobila novej dobe a jednak preto, aby sa prispôsobila aj pandémii covidu. VUB, Všeobecná úverová banka, má centrálu na Mlynských nivách. Je to tá vysoká budova, ktorú asi mnohí poznáte. A táto budova je relatívne nová, ale má už asi viac ako 20 rokov a teda ju čakal refresh. No a práve tento refresh, ktorý prebieha už niekoľko mesiacov, nám dnes popíšu dvaja kľúčoví ľudia, ktorí na ňom participovali. A ešte skôr, ako ich predstavím a privítam, tak by som chcel povedať, že aby tá debata bola ešte zaujímavejšia, tak samozrejme sa môžete na nej podieľať aj vy prostredníctvom slajda, kde môžete dávať svoje otázky. Tí, čo nás sledujete priamo cez slajdo, tak vidíte panel, kde môžete svoje otázky dávať. A tí, ktorí nás sledujete na Facebooku, tak cez aplikáciu Slido dáte hashtag Smalltalks a takisto sa môžete pridať svojimi otázkami, ktoré ja budem klásť. Takže toľko na úvod dnešného webinára. A teraz mi už dovolte, aby som privítal našich diskutujúcich. Čiže máme ich dvoch. V prvom rade vítam Draganu Smolovič, ktorá je Head of HR and Organization VUB banky. Dragana, vítam. A takisto vítam tu v štúdiu Petra Grofa, ktorý je Workspace konzultant z Origame. Peter, vítaj. Dobrý deň, ďakujem. Takže toto sú naši hostia. Vidíte, že Peter je so mnou v štúdiu. Dragana sa pripája zo svojho home office, takže máme to také veľmi aktuálne. A úplne prvá otázka, ktorá možno nesúvisí priamo s touto prípadovou štúdiou. Žijeme už rok v hybridnom prostredí, z veľkej časti na home office. Ako sa vám zmenil život? V čom sa najviac zmenil? Dragana. Wow, tak lehká otázka, ale odpoveď nie je úplne jednoduchá. Mne sa život úplne zmenil. Ja sa pamatuju, že přesně před rokem, na dnešní den, jsem se ocitla na Mlynských nivách a pochopila jsem, že Maďarsko zavírá hranice a že vlastně možná svoji rodinu neuvidím strašně dlouho. Jen pro zajímavost, já jsem vlastně z Bělehradu, ze Srbska, tak byla jsem tehdy tak nějak několik měsíců na Slovensku. A tak dokážete si představit, že člověk někde novej a začíná nějak budovat aj vztahy a ubytovávat se a prostě se zvykat, že prostě najednou jsem měla takové rozhodnutí spravit, že buď budu remote matkou, anebo že budu remote head of HR. Tak jsem si takto seděla v kanceláři, volala se s tím šéfem a říkám, já asi remote matku nedám, ale remote work nějak asi spravím. No, tak jsem během 12 hodinách se ocitla v karanténě v Bělehradě, na home office v ložnici, protože žádná jiná místnost nezůstala k dispozici. A vlastně se to úplně změnilo. Začali koly od rána do večera, a ani jsem nevěděla, že prostě člověk může spát v práci vlastně, protože takto ráno jsem vstávala, začínala kvůli a jedině, co vlastně vypadalo, že končí práce, je, když jsem zavřela ten počítač večer. Tak myslím si, že pro nás, pro každého se strašně všechno změnilo. Nejenom způsob práce, ale způsob života.
Ja som si tak přála, doufala, že už tá doba proste sa nevrátí a že nejak prežijeme. Akože, určite sa pamätujete, jak sme doufali, že prežijeme do júna, do léta, že to všechno skončí, že COVID nesnáši teplo a tak dále, tak dále. Tak proste si myslím, že nejak sme doufali, že existovala tá ako nejaká iniciální nadeje, že to veľmi brzo skončí. Tak pro mňa sa vlastne všechno zmenilo. Život sa totálne obrátil na ruby, ale už nejak pak teď vlastne vnímam, že sme sa tak rýchlo na to zvykli, že proste je to strašne zajímavé. I když je to strašne náročné. Tak si myslím, že pro každého z nás sa život veľmi, veľmi zmenil. Peťo, tvoj rok? V mnohom asi podobný ako Draganin, aj keď teda našťastie nebol som odlučený, nebol som vystavený tej voľbe, ktorú mala ona. A asi tak ako mnoho kancelárskych zamestnancov, aj ja a moji kolegovia sme v určitom bode boli donútení naozaj využívať home office alebo prácu nie z kancelárií na 100%. A to platí prakticky až do dnes, možno s výnimkou dnešného dňa. Čiže ten život sa zmenil vo veľkom v tom, že trávime teraz naozaj veľa času doma, čo na jednej strane je super, lebo trávim oveľa viacej času so svojou manželkou. Na druhej strane tie online meetingy, konštantná akoby pripojenosť, konštantne byť na telefóne, či už teda s kolegami alebo aj s klientami, je taká väčšia výzva. A naozaj dávať si pozor na to, musím si viacej dávať pozor na to, ako mám delený súkromný a pracovný život, čo si myslím, že je veľmi dôležité aj z hľadiska nejakej psychickej pohody, aj z takého dlhodobého pohľadu, aby človek rýchlo nevyhorel. Myslím si, že toto je téma, ktorá je dnes veľmi silná, vyhorenie na home office. A nikto asi nečakal, že sa dostaneme do tejto situácie až v takom rozsahu. Aj to, čo vlastne vravela Dragana, že už to cez to leto skončí a jak sme na tom boli ako krajina veľmi dobré v tej prvej polovici tejto pandémie alebo v prvej polovici tohto posledného roka, tak myslím si, že nikto nečakal to, čo sa bude diať a akým spôsobom naozaj budeme uzavretí a že sa budeme chodiť testovať a podobne. Čiže v niečom to je až také sci-fi. Ale na opačnej strane aj pre mňa akoby tá práca z domu priniesla pozitíva. Ako zamestnanec HB Reavisu a súčasť Origamea viem spraviť možno niektoré veci efektívnejšie, rýchlejšie, hlavne keď sa potrebuje na niečo sústrediť, dobre spracovať pripomienky, ktoré prídu z VUBčky a podobne, tak toto funguje fajn. OK. Dragana, o VUB ľudia vedia, čo robí, tá značka je známa. Ale možno, Peťo, keby si povedal ešte pár vetami o Origameu, čo vlastne robíte, aby bolo jasné, že prečo sa VUB vybrala vás ako konzultantov práve pri refreshe svojej budovy. Origameo je súčasťou HB Reavis. Je to vlastne konzultačno-architektonicko-fitoutová jednotka. Ja sa to pokúsim tak veľmi v krátkosti vysvetliť, že čo tým myslím. Začneme vždy s našimi klientami nový projekt, čo sa týka napríklad nových kancelárií alebo refreshu, ako bolo v prípade VUB, takým konzultačným prístupom. Snažíme sa čo najviac pochopiť potreby spoločnosti ako takej, a to na takých troch základných úrovniach. Tá prvá veľmi dôležitá je samozrejme strategická vízia, ciele manažmentu, aké sú akoby ambície nejakej zmeny, aby sme vedeli dobre zadefinovať ten samotný projekt a to, čo tie kancelárie majú priniesť tej spoločnosti z nejakého dlhodobého strategického hľadiska. Ale pozeráme sa aj na to, že čo napríklad na nejakej strednej úrovni hierarchie, čiže manažment, čo potrebuje, aby tie týmy dobre fungovali, aby správne medzi sebou komunikovali, aby tam bola podporená dobre komunikácia, kooperácia, aby sme nejakým spôsobom aj zvýšili produktivitu práce. No a v neposlednom rade, čo je veľmi dôležité, zameriavame sa aj na samotné želania a potreby zamestnancov, čiže robíme rôzne interakcie s našimi klientami, aby sme navnímali, že čo tá pracovná sila v tej spoločnosti potrebuje k tomu, aby boli tí zamestnanci efektívni. Čiže robíme to formami workshopov, dotazníkov alebo inými metodami zberu dát. No a všetky tieto tri oblasti potom akoby dáme dokopy a dávame nejaké návrhy na zmeny a tie sa týkajú takej, my tomu hovoríme, že stratégia pracovného miesta alebo stratégia kancelárií. Môže to mať rôzne formy.
No a potom v ďalších krokoch, pokiaľ sa toto odsúhlasí, tak sa pristupuje k tomu, že sa chystajú pôdorysy, kreslia sa plány, potom sa samotný priestor vybuduje a to má na starosti ten náš fit-out. Čiže prichádzame my ako konzultanti, navnímame spoločnosť, potom prichádza architekt, ktorý to veľmi pekne spracuje do 2D, 3D pohľadov, do vizualizácií, spraví sa koncepčný dizajn a pokračujeme vlastne tým samotným fit-outom, čiže vybudovanie toho priestoru, zabezpečenie tých všetkých nadväzností, ktoré sú potrebné na to, aby sa priestor odovzdal klientovi s kľúčami k používaniu, teda na čas a v rámci rozpočtu, ktorý si klient stanoví. Dragana, otázka na vás. Aký problém ste vy potrebovali riešiť? Ako vlastne vznikla tá myšlienka Refreshu? OK, tak ja bych určite tomu ani neříkala problém, protože my už sme už nejaké dlouhé roky, už možná, že 3 nebo 4 roky dozadu, sme ako skupina Intesa San Paulo zavedli možnosť práce z domu. Tomu sme říkali smart work, ale hlavne to bylo využívané ako benefit. Tak človek si mohol vybrať, jestli vôbec jeho alebo jej práce byla prispôsobená takovému spôsobu práce, že vôbec môže fungovať z dálky alebo vlastne z domu. Tak, ale minulý rok, když vlastně v marci, když přišel COVID, tak jak jsme se ocitli doma všichni, skoro všichni, já si myslím, že přes 90% našich kolegů z ústředí, musím říct, protože pobočková síť je úplně už jakože jiná záležitost, ale dostaneme se k tomu. Ocitli jsme se doma a tak jsme vlastně velmi, velmi rychlo, jakože během týdne, ale nejenom my, jako si myslím, že celé Slovensko, jsme se ocitli doma a najednou jsme dokázali fungovat z dálky anebo pracovat online, sice remote. Tak jak ta doba, marec, apríl, maj to byl a vlastně jsme začali vnímat, že nějaké věci se nám podařilo velmi, velmi rychle zabezpečit, anebo že nějaké workaroundy, anebo že nějaká digitalizace některých aktivit, o kterých jsme jenom přemýšleli v januári, že jak by to bylo super, měli jsme nějaké action plány, že jak to prostě zabezpečit, že najednou jsme se ocitli v situaci, že ježiš, toto musíme hned spravit, protože jinak nebudeme moct fungovat. A spravili jsme to tak rychle, že to bylo pro nás takové, nebylo to překvapení ovšem, ale nějak jsme pochopili, že jak se rychle dají vlastně věci měnit, když člověk má tu správnou motivaci, anebo prostě je buď pušovaný, anebo pulovaný to řešit. No a vlastně jsme v tom viděli příležitost, ne problém. Tak jsme si říkali, že super, protože předtím jsme vlastně řešili, že jakým způsobem zabezpečit tuto právě flexibilitu, takovou flexibilitu, že lidi si můžou vybrat, že budou pracovat víc domu, anebo víc v kanceláři. Že prostě bude taková možnost si vybrat. Tak jsme si říkali, že výborně, toto je ten správný okamžik, v kterém vlastně pojďme využít tuto příležitost, že nám to tak dobře funguje, a vlastne sa niečo z toho naučiť do budoucna. Už tehdy začali, určite sa pamatujete, že nový normál sa buduje, že toto už je here to stay, že musíme sa prispôsobiť. Tak ovšem, že sme pochopili, že nejen, že si musíme prispôsobiť, ale poďme vlastne využiť túto príležitosť a nastaviť veci trošku inak pro nás, abychom poskytli väčšiu flexibilitu a lepší well-being anebo tú zamestnanskú skúsenosť pro naše lidi. Tak proto sme sa vôbec rozhodli začať nad tým uvažovať. Že sme pochopili, že OK, toto vlastne první časť, alebo nejväčší priorita sú lidi a je ich skúsenosť. A to vlastne, co môžeme poskytnúť nejenom pro naše zamestnance, ale také pro naše klienty. Od toho to celé začalo. A pak sme vlastne začali uvažovať nad tým a mluviť, že co všechno potrebujeme spraviť a jakým spôsobom sa potrebujeme meniť aj my, aj prostor, v ktorom pracujeme, abychom vlastne túto príležitosť využili na najlepším možným spôsobom. Takto sme začali my. Dragana, veľmi jednoduchá, krátka otázka doplňujúca. Aké ťažké je zmeniť myslenie z toho, že home office je benefit, na to, že home office je súčasť štandardného fungovania? Čo je na tom najťažšie? Možná je najtěžší, uvažovala jsem nad tím, že vlastně, co je vlastně teď benefit, akože jak vlastně vnímáme, že toto je benefit. Já si vlastně myslím, že benefit je možnost si vybrat.
Že to už není o tom, jestli benefit je home office nebo benefit je kancelář. Benefit je možnosť si vlastne vybrať, jestli budu pracovať z domu, alebo budu pracovať z kanceláře. Ovšem, že tam sú nejaké podmínky, že proste moje práce musí vyhovovať a že proste môžu pracovať na dálku, anebo ne. Tak, ale to si myslím, že je vlastne nejväčší benefit. Ale to je nejjednodušší vec je vlastne říct si, OK, máme nejaký předpis, že už home office nebude 4 dní, alebo 8, alebo 20, že proste to je veľmi jednoduché si nastaviť možno tieto pravidla home office. Ale zmeniť vlastne a prispôsobiť sa tomu je úplne iná vec. Ja musím říct, že my sme sa tak strašne tešili na to, že budeme mít tú väčšiu flexibilitu, že budeme môcť fungovať inak, že to, po čem sme toužili, vlastne už nejak zaimplementujeme. Ale pak musím říct, že to, co prožívame teď, to není ani benefit, ani neviem, jak nazvať túto realitu, v ktorej žijeme, pretože vlastne všechno to, co sme považovali za benefit, je teď nutná vec. My teď musíme byť doma a sme zase spolu s rodinou, s deťma, musíme řešiť všechno najednou. Tak je to veľmi teď vlastne zvláštne, pretože ten mindset, nebo to vlastne myslenie, že jak sa vlastne nastaviť na túto dobu. Ja možno jen sdílim s vami, pretože poslední týden fakt strašne komunikujem s biznisem a proste s manažerima a oni mi říkajú, že nejväčší priorita, ktorou vidia, je jak toto prežiť, a jak ste vy začínal na začátku a jak sa potom vrátiť do kanceláře. Tak neumiem úplne ani presne odpovedať, že co vlastne je benefit, ale myslím si, že do budúcna to bude vlastne benefit, bude možnosť si vybrať. OK. Peťo, je tu otázka na slajdu, ktorá síce je na Draganu, ale môžete obidvaja na to odpovedať, takže mohol by si začať ty, že aká je vlastne budúcnosť podľa teba? Zaniknú kancelárie a budeme len na home office, alebo bude to nejaká kombinácia? Ako sa teraz na to pozeráš? Ja si dovolím spraviť taký akože bold statement, ak môžem tento anglický termín povedať. Ja si myslím, že kancelárie nezaniknú. Pretože nedá sa všetko robiť z domu, alebo vzdialene, alebo onlineovo, aj keď ako diváci vidia, aj takýmto spôsobom sa dajú robiť webináre, že sme na Slovensku v Belehrade a asi po celom Slovensku. Ale myslím si, že k tomu, aby práca bola produktívna, aby komplexné projekty vznikali na čas, aby sme dokázali udržať vo firmách inovatívnosť, potrebujeme, aby tí ľudia boli spolu. Potrebujeme v tých kanceláriách vytvoriť priestory, ktoré im pomôžu práve takýmto spôsobom medzi sebou interagovať, odrážať od seba nápady a hľadať proste spoločne riešenia a takýmto spôsobom vlastne postupovať ďalej. To, čo sa deje dnes, že sme všetci akoby vzdialene a aj teda dokážeme spolupracovať, vzniklo veľa rôznych nástrojov na tú vzdialenú kolaboráciu, ale ja osobne si myslím, že ten level tej spolupráce a tých interakcií nedokážeme v online, aspoň zatiaľ tá technológia nie je až taká dokonalá a ešte tu je samozrejme ľudský aspekt, že ako ľudské bytosti potrebujeme tú blízkosť a dokážeme sa porozumieť v mnohom aj neverbálne, čo samozrejme cez ten online je náročné. Takže myslím si, že kancelárie nezaniknú. Budúcnosť home officeu vidím asi tak, že ako to spomenula Dragana, že ten COVID celé urýchlil adaptáciu home officeu a prechod z benefitu na niečo, čo bude možnosť si vybrať medzi tým, že kde pracujem, tak to vidím ako takú budúcnosť. Čiže spojenie týchto dvoch svetov. Čo si osobne myslím ohľadom kancelárií, že mnohé priestory sa troška zmenia, možno, že sa uberie počet pracovných stolov a možno, že sa zmení ten pomer medzi tými kolaboratívnymi priestormi a tým, že akým spôsobom, alebo teda že medzi tými kolaboratívnymi priestormi a tými priestormi na samostatnú prácu individuálnu. OK. A Dragana, doplnil by som tú otázku o budúcnosti kancelárií z vašej ročnej skúsenosti. Ktoré týmy, ktoré časti ústredia, teraz nemyslím pobočky, najviac trpeli tým, že nemôžu byť spolu, že nemôžu fungovať tak, ako boli zvyknutí? No, tak ja si myslím, že pravidlo neexistuje. Musím říct, že každý tým trpí tým, že sa nemôžeme stretávať.
Možno, že my trpěli ty menší týmy, že prostě počas toho, když nebyl takový tvrdý lockdown a když existoval ten maximální počet lidí, že se mohli střetávat, tak vlastně nějak tyto týmy vlastně mohli se aspoň občas vidět. Myslím si, že je univerzální přístup, protože my jako lidi jsme vlastně sociální bytosti, potřebujeme ten přímý kontakt. Musím říct aj, že kolegové, kteří předtím mi říkali, že home office je výborná věc, že remote work, že teď mi vlastně volají a říkají, že já potřebuji přijít do kanceláře aspoň jednou za měsíc, že vidět někoho, s někým se potkat, zvednout se a prostě, že půjdu do kanceláře vedle něco si vybavit, dát si s někým kávu, tak si myslím, že určitě musím souhlasit s Petrem, že určitě kanceláře nezmiznou jen tak. My si určitě můžeme říct, že existují firmy, které zavedou full remote work, anebo že takto můžou fungovat, ale já si myslím, že kanceláře určitě úplně nezmiznou a že my potřebujeme prostor, který není jen virtuální a onlineový, i když sice aspoň aj toto je super, že se můžeme vidět, aj takovýmto způsobem, ale že potřebujeme být spolu. Když třeba máme nějaké workshopy, anebo nějaké diskuse, anebo nějaký brainstorming, je to velmi těžké dělat to v online podobě. A hlavně proto, že vždy máme nějaké tyto hybridní týmy, tak je to prostě aj zvyk, že když jsme spolu, vím, že my jsme třeba teď spolu v studiu a máme ještě 10 lidí na onlineu, tak musíme se stále připomínat, že tam ještě někdo je. A interaktivně zapájat lidi do diskuse. Tak já se fakt těším na tu příležitost se vrátit aspoň částečně do kanceláří, abychom fakt se viděli. Ale to, co říkal Petr, to je taky velmi, velmi důležité, protože si myslím, že tyto prostory alebo kanceláře budou vypadat úplně jinak. To už nebude, že já mám svůj statusný symbol, že mám svůj kancelář, velkou kancelář, mahagony table, anebo nevím, takové nějaké statusní symboly, ale je to právě o tom, že když jsem v kanceláři, že ten prostor bude vypadat úplně jinak. Že budeme mít víc možností spolupracovat, řešit nějaké věci, brainstormovat, jen neformálně se vidět. Tak si myslím, že to bude rozdíl. Jestli úplně zmiznou, tak určitě ne, ale že budou vypadat úplně jinak, tak to určitě ano. Dobre, a teraz poďme konkrétne k tomu projektu. Dragana, ako vyzeralo zadanie pre Origameo? Vedeli ste teda, že chcete, aby ten priestor bol flexibilný, aby ľudia mali možnosť voľby. A teraz, aby si ľudia fakt vedeli predstaviť aj iné firmy. Ako vyzerá také zadanie pre konzultanta? No takto, já musím říct, že naše spolupráce začala aj předtím, než jsme vlastně začali tento obrovský projekt. My jsme už začali uvažovat nad tím, že jak lidi fungují. A my jsme měli takový přístup, že nebude to one size fits all. Naše budova, i když je to bratislavský landmark, taková fakt je známá, není úplně renovation friendly. Je prostě trošku jiná architektura, sice je to 20 let, není taková, že Lego kostky. Třeba tu jakože nějaké kreativity víc, aby ten prostor trošku vypadal jinak. My jsme vlastně začali právě s analýzou způsobu práce. Že jakým způsobem fungují týmy. My jsme spravili takový průzkum, každý tým vlastně nám dal vědět, anebo akože spravili jsme analýzu, že jaký způsob práce víc používáme. Každý tým zvlášť. A takto jsme začali s takovouto analýzou. A pak, když jsme dál uvažovali, že OK, super, pojďme přizpůsobit tento prostor tomu novému normálu, anebo že prostě vybudovat větší flexibilitu, no tak jsme si říkali, sice možná si my něco můžeme vymyslet, ale to není náš core business. Tak workplace consultancy je fakt akože veľmi dôležitá vec a potřebovali jsme poradit, že jak a na základě čeho a jakým způsobem můžeme tento prostor, který, jak říkám, není renovation friendly, upravit, co se nejlíp vlastně dá. A potřebovali jsme někoho, kdo je kreativní a kdo umí přijít s nějakým out of the box řešením.
Protože když máte nějakou takovou tu novou moderní budovu, tak je to úplně fajn, že sice tam můžeme dát nějaké tyto moderní stoly, share desk concept, zabukovací table a tak. My jsme prostě toto nemohli, ani jsme to nechtěli. My sme si zvolili prístup, že ne one size fits all, ale že každý tým si mohol říct, anebo nám dát vědět, že jakým způsobem chtějí fungovat, anebo jakým způsobem můžou fungovat a co všechno potřebují. Jestli víc pracujou, že potřebují víc jakože individuálního fokus timeu, anebo potřebují víc nějakých společných, nejenom prostoru, ale víc spolupracují, že mají nějaký třeba vývoj softwaru, že potřebují víc spolu se domluvit, projektové týmy. Tak my jsme vlastně přistoupili tomu, a musím říct, že Origamel sa nám akože strašne nám v tom pomohli, že proste prispôsobiť nejenom ten spôsob práce, ale prostor prispôsobiť jednotlivým požiadavkám jednotlivých tímov. OK. Peter, ak by si mohol spomenúť na nejaké konkrétne príklady, možno, že si vybrať nejaký jeden tím z toho, čo ste robili a povedať si, že OK, zadanie bolo takéto, vedeli sme plus minus, ako ten tím funguje a my začíname fungovať takto. Čiže ten proces prebieha asi akým spôsobom. My sa na to snažíme vždy pozerať takým spôsobom, že nechceme do toho vnášať akoby naše poznatky o tej firme, že čo si myslíme, že takýto tím asi ako pracuje, ale zakladať naše návrhy na nejaké rozhodnutia, lebo to rozhodnutie vždy robí klient, teda VUB, na základe nejakých dát. Čiže to, čo sme potrebovali spraviť v prvom bode, je tie dáta si zozbierať. Čiže ako som spomínal, robili sme rôzne stretnutia, aj workshopy s riaditeľmi niektorých odborov a oddelení, kde nám oni komunikovali také informácie, že ako tieto týmy pracujú, čo robia, ako vyzerajú ich dni, aké majú zvyky, aké sú tam nejaké sociálne interakcie medzi týmito zamestnancami. A okrem toho sme spravili aj dosť veľký dotazníkový prieskum, ktorý sme posielali prakticky na všetkých zamestnancov headquarteru VUB, čiže akoby officeových zamestnancov. Ak si správne pamätám, tak to bolo cca 2,5 tisíc ľudí a tam sme sa pýtali na to, že ako pracujú, ako trávia svoj čas a čo robia. A z toho sme vedeli akoby identifikovať určité skupiny zamestnancov v rámci tej spoločnosti. Môžem povedať ako taký nejaký príklad, je, že tam bola skupina Deep Thinker. My sme si tam vymysleli takéto funny názvy, aby sme to akože spravili také zaujímavé aj k tej prezentácii. A ten Deep Thinker, ako hlboko mysliaci človek, je taký typ zamestnanca, ktorý má veľa osobnej agendy, veľa pracuje sám, ale potrebuje sa akoby hlboko sústrediť. Čiže potrebuje k svojej práci aj vhodné prostredie. A tým pádom nemal by byť rušený nejakými zvukmi alebo vizuálne, čiže pohybom zamestnancov alebo niečím iným. Čiže tento zamestnanec potrebuje na svoju prácu určitý typ priestoru. A keď sme mali takto identifikované všetky tie jednotlivé odbory a oddelenia, ktoré v rámci banky sú, tak sme si vedeli povedať, že tak tento tím konkrétne by potreboval tráviť cca toľko a toľko času doma, inak môže byť v práci. Keď je v práci, tak aby svoju prácu vykonával efektívne, vo svojom nejakom susedstve, vo svojej blízkosti potrebuje miestnosť na sústredenie. No a tam sme sa pozerali na to, že tak ako Dragana spomínala, že už teda 20 plus ročná budova nie je úplne možno podľa dnešných štandardov vyslovene friendly na nejakú takú rekonštrukciu, tak sme sa pozerali na to, že ako toto vieme zabezpečiť, aby sme nemuseli napríklad tam robiť nejaké veľké siahle rekonštrukcie. Čiže pozerali sme sa napríklad na to, že kde máme miestnosti, akým spôsobom ich vieme využiť, kde vieme možno zdvojiť niektoré funkcie a ak zdvojujeme funkciu miestnosti, tak akým spôsobom tam nastavíme nejaké pravidlá tým zamestnancom, aby to správne vedeli využívať. Čiže po tom veľkom výskume už sme mali zadefinované vlastne pre všetky oddelenia tieto pracovné štýly a boli okrem toho Deep Thinker tam ďalšie 4. Boli tam ľudia, ktorí veľa telefonujú alebo ktorí veľa majú stretnutí. A boli tam ľudia, ktorí majú viacej administratívnej práce a potom posledná skupina bola taká, čo robí z každého niečo. No a pre každú túto skupinu sme si vytvorili určitý set typologických prvkov, ktoré potrebujú mať v tej kancelárii alebo v blízkosti svojho pracovného miesta a zároveň sme im navrhli, že koľko percent času by takýto zamestnanec mohol tráviť doma a koľko percent času môže tráviť v kancelárii. Toto sa samozrejme celé verifikovalo za pomoci aj HR, za pomoci manažerov týchto oddelení.
OK. A je tu otázka, že ako dlho trvá spracovať plán takýto na zmenu konceptu kancelárií na home office, tak možno od tej myšlienky, že zadanie, po to, že prídete reálne s nejakým plánom, to je asi aký čas? Záleží to samozrejme od veľkosti spoločnosti, od množstva tých interakcií a tých workshopov a tých stretnutí, ale môžeme to tak rámcovo povedať, že to začína na nejakých 3 mesiacoch od zadania po prezentáciu toho návrhu, tej stratégie, že kde hovoríme, že vo vašich priestoroch navrhujeme tieto zmeny. OK. Už samotná zmena, a zmena toho celého priestoru je potom akože dlhodobejšia. OK. Dragana, otázka na vás. Viackrát ste spomenuli, že tá budova nie je úplne friendly na prestavbu, tak aby si vedeli ľudia predstaviť, čo to znamená, že nechceli ste búrať priečky, alebo sa ani nedajú búrať, alebo jednoducho je to komplikovanejšie, pretože je oválna tá budova, alebo možno viacej k tomuto povedať. No, tak určite sú tam určitá omezení, že nejakým spôsobom jakýkoliv väčší zásah by měl mít aj schválení architekty pôvodního. Ale nejde o tom práve tak, že my máme určite, víte, ako vypadá naše budova. Je tam tá věž veľká a takto akože by křídla tak ze strany. Tak věž je vlastně víc open space a těch prvních 5 pater jsou vlastně spíš kanceláře. Neměli jsme prostor moc bourat. Právě, že prostě na to nebyl ani prostor. A i taky určitě chápeme, že rok 2020 byl rok snižování nákladů všude, tak my jsme měli velké štěstí, že vlastně nás v tom podpořila naše mateřská společnost Intesa San Paolo, že my jsme si mohli vyčlenit budget na to, přizpůsobit tento prostor, který máme k dispozici. Tak áno, sú tam aj nejaké architektonické omezení, že proste sa nedalo bourat a z toho spraviť třeba všude open space a tak. Tak jak říkal Peter, naše zadanie vlastne bylo využiť takový prostor, jaký máme, byly tam nějaké menší úpravy ovšem, ale využít ten prostor, který máme k dispozici nejlepším možným způsobem a přizpůsobit ho právě jiným způsobom práce. A práve to, co říkal Petr, byli tam deep thinkers, potřebovali jednu vec, tí ostatní nejakú inú vec. Tak áno, sú tam omezení, ktoré sme museli dodržovať. Dobre, a ešte mi vysvetlíte, spýtam sa najprv Dragany, že keď už sa teda dohodnete na tom, že takýto je ten koncept, tak tá prestavba alebo to riešenie sa spúšťa, až keď sa to celé dohodne, alebo to ide postupne, že stále pracujete na niečom a už sa niečo mení. Aký bol ten proces, Dragana? No, ja si myslím, že už agilný spôsob práce je akože taken for granted a myslím si, že my sme zvolili práve takový spôsob. Nečekali sme, ať máme, že úplne všechno, jak říkal Petr, měli sme nejaké zadanie, tak nejaké riešenie už toto vlastne akože nejaký draft už tam existoval, ten první, že co bychom mohli, jak bychom mohli, spíš poskladanie těch týmů, že jakým způsobem, jaké patro použít na co, aby lidi byli spolu, třeba víc spolupracující týmy, aby měli příležitost být blíž sebe. Nějaký koncept jsme to zadefinovali nejdřív, ale pak celé toto, jak probíhala vlastně aj implementace, tak jsme upravovali space plány podle toho, jak vlastně probíhal celý ten projekt. Tak jestli vám řeknu, že my jsme teď, akože je půlka marce 2021, my už za měsíc nebo měsíc a půl dokončíme celou budovu. Akože celou renováciu. Tak určite si dokážete predstaviť, že sme práve takovýmto spôsobom, my sme mali takový trial and error a poďme dál, že proste veľmi rýchlo sa naučiť toto zmeniť a pak sme šli dál. Tak fázově sme tomu přistoupili a ja určite musím pochváliť celý náš tým, to fakt musím, ktorý sa vlastne na tom podílel. Aj z banky, aj z Origame a aj ostatní naši dodavatele, ktorí nám s tým pomohli. Možno, Peťo, keby si povedal, aká je to veľká budova, koľko je to metrov štvorcových, aby si ľudia vedeli predstaviť a koľko teda ten proces reálne trvá, keby si tak aspoň zhruba povedal, že koľko je koncept, koľko je nejaká príprava a potom realizácia.
Tak konkrétne, čo sa týka VUB banky, tak je to 14 000 metrov štvorcových kancelárskych priestorov, lebo tak znelo aj naše zadanie, že retailové priestory a iné akoby podporné typy priestorov sme neriešili na 21 podlažiach. Ten proces vyzeral tak, že keď sme prakticky prišli s návrhom tej stratégie, tak sme ho prezentovali boardu VUBčky, kde teda bol odsúhlasený. A keď už sme mali odsúhlasenú tú stratégiu a ten nový koncept toho, že ako bude VUB pracovať, tak sme sa pustili do tej postupnej rekonštrukcii a išli sme prakticky floor by floor. Čiže zobrali sme to tak nejak, neviem, či to tak vyšlo náhodou, alebo to bolo cielené, ale išli sme zhora postupne dole. Niektoré podlažia sme preskočili, ale teda potom sme sa k ním vrátili. A takto sa postupne prerobila celá banka záchodu. Zároveň tam bolo dôležité to, aby sme my tie týmy, ktoré potrebujú spolupracovať a interagovať na nejakej vysokej úrovni, aby sme ich priniesli bližšie k sebe v tom priestore, lebo v pôvodnom rozsadení to tak banka nemala. Takže aj toto nám vlastne ten výskum ukázal, že sú tam nejaké vzťahy a nadväznosti, ktoré potrebujeme podporiť. Tak sme si tie týmy tak navrhli do priestoru, aby boli naozaj blízko k sebe. Tej druhej časti otázky, čo si sa pýtal, že teda koľko trvajú tie jednotlivé časti, tak po tom koncepčnom dizajne, alebo po tom odsúhlasení tej stratégie v závislosti od veľkosti rozsahu treba akoby rátať s niekoľkomesačnou prácou na kreslenie pôdorysov, čiže tých samotných space planov, že čo kde bude. Pri VUB sme to robili, ako som hovoril, po poschodiach, čiže tam ten proces ešte stále beží, ale popri tom bežali ďalšie už aktivity, ktoré normálne možno pri menších projektoch idú až za tým Space Planners, za tou architektonickou časťou, čiže samotná tá konštrukcia toho priestoru, ten fit-out. Takže vo VUB to ide tak akoby simultánne v rôznych, myslím si, že máme, ak si správne pamätám, 9 fáz, vždy v každej fáze 2-3 podlažia, čiže keď sa v jednej fáze niečo kreslilo, v ďalšej sa už stavalo. A takýmto spôsobom sme pokračovali prakticky od toho mája až do apríla, tak to budeme fungovať. OK, čiže bavíme sa o 11 mesiacoch. Dragana, viete si predstaviť, že by toto bežalo za plnej prevádzky, nie počas covidu, čiže ľudia by tam chodili normálne do práce? Dobrá otázka. Asi by to bylo víc těžké implementovat, ale právě to, že jsme my vlastně tuto příležitost uviděli a že jsme ji využili právě takovýmto způsobem, protože jsme pochopili, že budeme víc doma, takže je to úplně nejlepší příležitost, že právě v té situaci nebo po takovém období to spravit. A potom tak asi áno. A ešte jedna otázka, Dragana. Na základe toho konceptu, ktorý ste dostali na stôl, zmenili sa nejaké procesy zásadne v banke, že ste pochopili, že už veci fungujú inak, vytvoríme nové týmy, alebo len ste dali dokopy viacej týmy? Smerujem teraz napríklad na digitalizáciu, ktorá zásadne mení finančný sektor. Či vlastne sa zmenila reálne aj tá banka, nie len tá budova? Ale to určitě ano. Já si myslím, že aj před covidem ovšem, ale covid všechno zrychlil. A digitalizace, robotizace, vlastně nějaká ta transformace našeho interního fungování, ovšem, že se mění a my už máme několik takových velmi strategických streamů, které právě systematicky se koukají na procesy, analyzujeme procesy a měníme ich. My už jsme počas toho prvního lockdownu vlastně nějaké tyto procesy už změnili, ale si myslím, že banka se mění nejenom poslední rok, ale už nějaké ty roky, jak je i trend v bankovnictve, že prostě bankovnictvo se strašně rapidně mění nejenom technologicky, ale právě i biznisově, že fungujeme jinak. Musím říct, že teď nejvíc vidíme ten dopad nebo tu změnu, že právě v procesech nejenom interních, že jak fungujeme mezi sebou a to je skutečnost, která se mění, ale právě, že měníme tyto client-facing procesy. Což vlastně znamená, že už teď náš klient si vlastně může vybrat, jestli půjde na pobočku, anebo může třeba dostat online poradenství od našich kolegů.
tak my vlastne už nastavujeme, alebo už sme nastavili, že online advisory, online sales, že už proste chceme byť tam, kde klient očakáva, že budeme, anebo kde preferuje, že banka vlastne bude. Tak áno, myslím si, že nejenom my, ale že bankovníctvo aj ostatní firmy sa menej. Myslím si, že jenom ten COVID vlastne urýchlil akože speed tohoto celého, že jak brzo sa to deje. A nadviažem na toto otázkou zo slajda, kde sa pýta, ako sa zmení fungovanie bank na úrovni pobočkovej siete, keďže to je takisto pracovný priestor, takže a nie je tam možný home office. Čiže čo si myslíte, ako budú fungovať pobočky? OK. Zase, jak sme říkali, že kanceláře sú here to stay, tak pobočky určite áno. Myslím si, že kamenná pobočka jen takto nezmizne. Ale už teď náš klient si vlastne môže vybrať, jestli pôjde na pobočku, akože pro niektoré servisy alebo pro niektoré služby, anebo si môže vybrať, že onlineovo. Jiná vec je o tom, jestli máme tyto zvyky, jestli klienti, nejenom klienti, aj naši zamestnanci, prostě jestli takovýmto způsobem dokážeme fungovat. Není to úplně pravda, že se nedá nějaké věci zabezpečovat aj z home officeu, jenže když člověk pracuje s klientem, tak je to aj náročné, musí mít určité podmínky asi doma, že prostě není to úplně jednoduché, když máme teď v tejto situácii máme doma celé rodiny a nedokážeme si možno sústrediť ako na pobočce, ale stále si myslím, že toto je proste budúcnosť, že my už sme začali takto fungovať a nejaké veci v pobočkách určite sa presunú do online alebo sa zdigitalizujú. My už máte aplikácie, že spoustu vecí dokážeme vyřídiť proste z mobilu alebo z počítače, že vlastne na pobočku ani nemusíme. Ja musím říct, že ja pracuji v bance už je to v bankovníctve už nejakých 16 let a musím říct, že na pobočku jedině fakt, když potřebuji něco vyřídit, co se jinak nedá, tak právě my strašně investujeme teď do procesu, které by zlepšili zase tu možnost pro klienta si vybrat, že jak bude fungovat. Tak určite pobočky zústanú, ale spôsob práce sa zmení. Peter, vy ste primárne riešili kancelárske budovy, to znamená či tu alebo v Poprade, ale možno, že naozaj otázka z pohľadu možno klienta, čo je teda budúcnosť pobočiek? Ako by vyzerala pobočka budúcnosti banková o 5 rokov? Možno nie je celkom otázka, na ktorú som asi kompetentný odpovedať, nevenujem sa tejto sfére, ale myslím si, že nejaké akoby podobné črty, ako aj v tých kanceláriách tam asi vzniknú. To, čo ma napadá prvé, môžem sa mýliť, je asi tá hybridnosť tých stretnutí. Okay. Že tie vzdialené stretnutia, online interakcie a zároveň tá digitalizácia, možno digitálne podpisovanie a riešenie zmluv a podobných vecí by som si už dneska vedel predstaviť. Ale teraz hovorím skôr z pohľadu seba ako zákazníka, ako skôr odborníka na túto tému. Dobre, teraz mám otázku, ktorú ešte možno neviete úplne posúdiť, lebo ešte nie sme v tom čase, ale hádam, príde čoskoro dostať ľudí naspäť a vytvoriť im také prostredie, aby ten hybridný priestor naozaj fungoval, aby mali naozaj možnosť výberu. Dragana, čo si myslíte, že bude kľúčom na to, aby sa ľudia postupne vracali do kancelárií? Ja si myslím, že ako první předpoklad je, že abychom se cítili, že v bezpečí. Musím říct, že naša pobočková síť, třeba, že naši kolegové z pobočkové síti, že každodenně jsou v práci. Ovšem, že existuje aj určitý, nejenom u nás, ale myslím si, že existuje aj určitý strach, jestli jsme úplně že v bezpečí, když máme všechny ochranné pomůcky, i když všechno zabezpečujeme, jestli prostě už nějak každý z nás si přeje, že už konečně může normálně žít.
i když všechno, co nám prostě říkají nebo komunikují aj v televízii, aj naše vlády, aj zdravotníctvo, že asi ten vírus jen takto nezmizne. Tak si myslím, že první věc je, že prostě lidi se budou cítit, že ježiš, teď se bezpečí a ano, můžu si vlastně vybrat a tak, když půjdu do kanceláře nebo zůstanu doma, tak já se budu cítit, že úplně bezpečně můžu fungovat. Tak myslím si, že to je nejdůležitější fyzická a psychologická bezpečnost. Že když toto budeme mít, tak mnohem lehčí bude vlastně ten návrat do ofisu. Další věc je třeba pro nás je otestovat tyto prostory. Ještě jsme nedostali úplný feedback, někde se možná víc podařilo, někde méně, někde možná ještě, jak jste říkali vy na začátku, potřebujeme něco upravit. Je to stále work in progress. Ale myslím si, že návrat do ofisu je jedna z nebo pro nás největší prioritou. Protože každý jsme individua pro sebe, tak každý z nás, prostě, já vím, že existují týmy, kteří mi třeba říkali, že my se vůbec nepotřebujeme vrátit do ofisu, takto nám to funguje úplně fenomenálně, tak jako nepotřebujeme se vrátit. Ale zase jiné týmy říkají, že my fakt nemůžeme se dočkat, až se vrátíme do ofisu. Já si myslím, že my jako lidi potřebujeme ten kontakt a že návrat do ofisu bude takovýmto způsobem, že nebude to úplně, že takto najednou, že přes noc se tam objevíme, že na 100% a že všechno bude fungovat tak, jak předtím. Myslím si, že určitě ne, ale že to bude nějaké takové learning by doing, že fázově se dostaneme zpět do ofisu a že pomalu se začneme vracet, hlavně možná nejdřív kvůli tomu, že potřebujeme řešit nějaké týmové záležitosti, že budeme potřebovat řešit nějaké týmové úkoly, více střetávat a že toto nás vlastně posune, anebo nějak nás trošku jakože posune tomu, že se vrátit víc do ofisu. Že vlastně ta potřeba, kterou budeme mít. Dragana spomenula bezpečnosť. Neviem, Petr, čo si myslíš o tom ty, ale minimálne by ma zaujímalo, či má napríklad zdieľané prostredie, to znamená, že nemám svoj vlastný stôl a svoju stoličku a ten priestor, ktorý poznám, nejaký vplyv na to, ako bezpečne sa cítim v ofise. To znamená, že neviem, kto tam sedel predo mnou, či toto je nejaký faktor. Určite áno. V prvom bode súhlasím s Draganou, že je to primárne a v prvom bode otázka bezpečnosti a toho pocitu, že pokiaľ bude naplnená táto potreba bezpečnosti, tak ľudia aj sa viacej prirodzene začnú sami pýtať naspäť do toho ofisu, lebo ten sociálny kontakt chýba. Nie len z hľadiska produktivity, ale aj z hľadiska možno proste kamarátstiev a podobných záležitostí. Čo sa týka tej druhej časti otázky, že či zdieľaný pracovný stôl je bezpečný, ja osobne by som povedal, že áno, mal by byť bezpečný, pokiaľ to prostredie v celom office je bezpečné. Pokiaľ je tam dobre zabezpečená cirkulácia vzduchu, pokiaľ je tam správne nastavená teplota, správne nastavená vlhkosť. Z rôznych štúdií vieme dnes povedať, že pri určitých vlhkostiach sa ten vírus vie šíriť lepšie, pri určitých vlhkostiach horšie. Samozrejme, že v suchom prostredí, kde napríklad relatívna vlhkosť je niekde pod 40, pod 30%, tak vírus môže dlhšie zozdravať vo vzduchu. Pokiaľ tam máme správnu vlhkosť, čo by mala byť niekde medzi 40 a 60%, tak ten vírus rýchlejšie padá a klesá k zemi, lebo sa viaže na kvapočky vo vzduchu. Čiže takéto rôzne akoby elementy a tie envirofaktory majú určite dopad na to, aké bezpečné to pracovné prostredie je. Už či samotne ten zamestnanec vníma tú bezpečnosť viac alebo menej, čo sa týka toho pracovného stola, tak dnes by som povedal, že to bude asi negatívna odpoveď. Okay. Ale verím, že v budúcnosti, aj keď teda prebehne, dúfam, že úspešne očkovanie, aj keď sa ten vírus potlačí na úroveň, že už sa budeme cítiť bezpečne, tak možno strach z toho zdieľania zase pominie. A Dragana, otázka na vás. Čo si myslíte, že budú tie kľúčové faktory, aby si ľudia zvykli na nové pracovné prostredie? Ja som teda spomenul zdieľané stoly, to znamená, že zrazu z priestoru, kde to bolo moje, mám tu svoje veci a všetko a poznám to, sme niekde, kde je to nejaké tímové, ale sú tam aj iné veci, že zrazu sedím niekde inde, proste inak som zvyknutý, 20 rokov som fungoval takto, teraz je niečo iné. Že na čo sa z pohľadu HR sústredíte, že bude dôležité odkomunikovať na ľudí, aby v tom novom prostredí fungovali čo najlepšie?
Je to veľmi dobrá otázka. My sme měli tu, môžu říct, že štěstí anebo výhodu, že jsme od začátku zapojili týmy do komunikace. Tak jak Petr říká, jak jsme připravovali tyto space plány, toto jsme vlastně dělali za účasti nebo za spolupráce nejenom s manažerem tohoto týmu, ale jsme zapojili aj další lidi, ale vlastně celé týmy. A dostali jsme informaci od týmu, že jakým způsobem si dokážou představit budoucí fungování. Tak nikdo by u nás, aspoň by nikdo neměl mít tu nejistotu, anebo ten pocit úzkosti, že někde musím zabukovat nějaký stůl, anebo ježiš, půjdu do práce a nenajdu si místo, že nemám si kam sednout, nemám kam dát ty svoje fotky, anebo nějaké svoje kitky, anebo nevím už na co jsme zvykli, tak ovšem, že prostě zvyky se nemění úplně že lehkým způsobem. Ale právě, že jestli my jsme se ten prostor snažili upravit podle toho, jak ty jednotlivé týmy vnímali tu svoji potřebu anebo možnost fungovat buď v práci, anebo z domu. Tak doufám, že se ukáže, protože my jsme vlastně stále nezačali používat tyto nové prostory tím správným způsobem. Myslím si, že teprve, když se vrátíme do kanceláří, ale takovým způsobem, jak jsme si nastavili předtím. A že fakt začneme používat, že každý jednotlivý tým začne fungovat tak, jak si představovali v minulosti, že se dá, anebo že můžou fungovat, tak vlastně teprve uvidíme, jestli to správný buď počet shared desku, anebo jestli potřebujeme něco měnit, anebo víc přizpůsobit. Tak si myslím, že stále jsme v takové té experimentální fáze a tak možná, že pokud zopakujeme tento webinář za 3 měsíce, tak vám možná, doufám aspoň, že za 3 měsíce, že vám budu moct říct víc. Ale fakt doufám, že jsme to připravili takovýmto způsobem, že lidi budou moct používat ten prostor takovým správným způsobem. Vidíte, Dragana, zase si hovoríme, že do júna musíme nejako vydržať. Zase áno. Peťo, je tu otázka na slajdo, ako vidí Origameo trendy pre kancelárie na najbližších 5 rokov. Čo si myslíš, že budú tie kľúčové veci v tejto 5-ročnici? My sme sa v HB Reavis pozerali ako priebežne sa pozeráme na budúci vývoj a snažíme sa odhadnúť trendy a už pred koronou sme sa veľmi začali zameriavať na taký veľmi populárny termín a to je flexibilita. A ja si osobne myslím, že toto ešte bude akcelerované viacej, aj teda vďaka covidu a vďaka tomu, že keď sa vrátime do tých kancelárií, tak budeme chcieť jednak našim nájomníkom, ale aj teda akoby používateľom toho priestoru poskytnúť možnosti si vybrať, odkiaľ chcem pracovať, akým spôsobom chcem pracovať, čo potrebujem k práci. Toto v tom kancelárskom priestore by malo byť dostupné. Takže pre mňa akoby konzultanta vidím tam tento trend, že naozaj ponúknuť čo najväčšiu flexibilitu. A zároveň, tak ako sme hovorili na začiatku, že pravdepodobne dojde k takému posunu medzi pomerom v rámci kancelárskych priestorov, medzi rokovačkami, miestnosťami na stretávanie sa, sústredenie na rôzne iné agilné meetingy, stand-upy, rýchle šprinty a podobné iné akoby typy meetingov, ktoré sa v rôznych spoločnostiach dejú, versus teda to pracovné miesto a to miesto v kancelárii alebo na open office, kde mám proste pracovný stôl so stoličkou. A teda skôr si myslím, že to pôjde v prospech týchto kolaboračných priestorov ako tým opačným smerom. Zároveň je tu ešte jeden veľký trend, ktorý má asi taký dopad na to, že ako firmy sa pozerajú na potrebu kancelárskych priestorov z biznisového hľadiska. A teda možno, že ten trend smeruje tým smerom, že upisovanie sa na dlhé roky, na dlhé nájmy už nebude tak žiaduce, budú sa hľadať viacej flexibilnejšie podmienky a pôjde sa smerom možno, že do takýchto akoby nápadov, aby aj tá spoločnosť mala možnosť operatívne a agilne pristúpiť k tomu, že keď potrebuje zmeniť veľkosť svojho priestoru, či už to kvôli kríze, alebo kvôli možno rýchlemu rastu, aby to mali akoby relatívne rýchle, aby nemuseli čakať 7 rokov na koniec nájmu, ale aby to mohli spraviť, dajme tomu, za 2-3 mesiace. Čo nás v Reavise celkom teší, je, že my sme na toto už teraz pripravení a vieme takéto produkty ponúkať. Takže
OK. Asi takto by som to zhrnul. A Dragana, ešte jedna otázka zo slajda. Myslíte si, že produktivita klesá s dĺžkou času stráveného na home office? A čiže sme menej produktívni, lebo sme dlho na home office? A či sa s tým dá vôbec niečo robiť? No, ja si trúfam říct, že produktivita klesá únavou asi. Spíš. Ja nemôžem říct, že my máme nejaké dôkazy, že nám klesla produktivita, ale práve si myslím, že strašne sa nejak snažím poslední dobu rozdeliť, že home office anebo remote work od toho, co máme teď. My vlastne teď sme tak, musíme nutne takto fungovať. A ja taký mám pocit, a myslím si, že sme o tom aj mluvili aj s Petrem, aj s kolegami, že proste sme stále nejak online. Ja si myslím, že dosť ľudí sa cíti, že sú nejak stále on. Začíname, pretože nemáme tú strátu času, že pôjdeme do kanceláře a že aspoň, že v aute si trošku oddychneme, že neexistuje už tá bariéra, anebo ten rozdiel medzi domem a práci. Ale si myslím, že to spíš nejak klesanie produktivity je spôsobené tým, že jak fungujeme. Pretože my sme nejaké tieto zvyky z toho fyzického prostredí vzali sebou aj do toho online prostredí. Jenže ve fyzickém prostredí človek sa aspoň musí zvednúť, že proste tento meeting končí, že poďme si dať kávu a pak pôjdeme na další. Aspoň tam nejaká táto časť nejakého oddychu existovala, nejaká prestávka. To si musíme naučiť, že musíme spraviť aj v online svete, že remote, že home office neznamená nutne, že musím byť 24/7 online. Ale je to veľmi ľahké propadnúť takovéto výzvy, pretože mám stále počítač tu vedle, tak si môžem sednúť ešte niečo udelať. Alebo, bože, slyším, že tam je nejaký mail. Myslím si, že to je spíš o tých návykoch a jakým spôsobom dokážeme si my upraviť ten spôsob práce. Ja musím říct za Vúbku, že my práve přemýšlíme a vlastne sme konzultujeme aj s odborníkama, že co my ako spoločnosť, ako banka môžeme systematicky nebo systémové zmeniť anebo upraviť, aby človek nemusel byť stále on. Tak abych proste nejak sumarizovala, nemyslím si, že produktivita nutne klesá kvôli tomu, že sme na home office, alebo že vôbec klesá, pretože niektoré týmy vlastne aj zvyšili produktivitu. Je to spíš o tom, že jak my fungujeme a jak pracujeme počas toho home office. Když je človek unavený a vyčerpaný, ovšem, že už nebude produktívny. Tak si myslím, že na to si musíme sústrediť, že problém není home office, ale vlastne jak fungujeme a súčasná doba, ktorá nás vlastne nutí riešiť všechno najednou. OK. Ďakujem veľmi pekne. Vyčerpali sme všetky otázky na slajde a myslím si, že ešte by sme sa mohli rozprávať veľmi dlho, ale aby sme teda ľudí, ktorí pozerajú webinár, neunavovali ďalej, lebo vyčerpali sme aj tú hodinu, ktorá bola na to určená a mohli si teda oddychnúť a povedať si, že dnes už pracovný deň skončil. Tak ja by som veľmi rád poďakoval vám obidvom za to, že ste sa pridali dnes do našej diskusie a nášho webinára o tom, ako refreshnúť 20 rokov starý alebo mladý workspace. Takže pozdravujem do Belehradu, Dragane Smolovič, Head of HR Organization VUB. Zdravíme, ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne a dúfam, že sa na budúce uvidíme u nás v kavárne na Nivách. Super, no my sa tu tak pozeráme ako cez okno na to, takže my to tu máme blízko. A takisto by som chcel poďakovať Workspace konzultantovi Origamea Petrovi Grofovi. Petr, ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas. Ďakujem aj ja. Pekný deň prajem. A vám všetkým ostatným ďakujem za pozornosť. Myslím si, že sme sa dozvedeli, koľko asi trvá od myšlienky až po zrealizovanie takáto zmena. Ešte stále máme čas, pandémia tu ešte stále s nami je, takže treba príležitosť využiť a vybrať si z nej to, čo je pozitívne. A za mňa vás pozdravujem a teším sa na ďalšie stretnutie v rámci webinárov by HB Reavis. Sledujte nás na sociálnych sieťach a zistíte, čo bude ďalšia téma. Takže pekné popoludne ešte.